Bude ľava 1:30. Do ľavej 1:50 rovnaj a pozor, hore bude pravá trojka. Pravá trojka, tuná. Do ľavej 2:30, bordel. Ľava 8 kat, bordel. Máme ostré tie brzdy. Ľava 8 kat. Do pravej 4 bordel. Prava 4 bordel, do ľavej 1. A pozor, bude prava 9, prava 9. A prava 9, ľava 4 bordel, ľava 4 bordel, 50. Ľava 4 bordel, 50. A ľava 6 retardér, tu na retardér. 20. A ľava 5 nereš, ľava 5 nereš. Do pravej 4 nereš. Do pravej 4 nereš. 50. Ľava 3-4 bordel. Ľava 3-4 bordel. Do pravej 4. Otvorí dlhá 2. Toto je otvorí 2. 50. Bude ľava 1:80. Ľava 1:80 a pozor, budeš prava 6, tu na prava 6, prava 6, 100, prava 6, 100. Bude ľava 1:20 a pozor, tá pôjde do ľavej 3-4, dlhá nekonečná, možno bordel, tu na ľava 3-4, dlhá nekonečná, možno bordel. Tu na. 50, prava 1, do ľavej 2. Prava 1, do ľavej 2. A hneď prava 3, prava 3, skús kat, bordel. Prava 3, skús kat, bordel. OK. 30, ľava 1, do pravej 2, 3, kat, bordel. Prava 2, 3, kat, bordel. Prava 2, 3, kat, bordel. Ľava 3, dlhá nekonečná, ľava 3, dlhá nekonečná. Pravej 3 dlhé nekonečnej. Prava 3 dlhá nekonečná. Prava 1, do pravej 1, do ľavej 2. A ľavú 2 kat, bordel. Prava 1:20 a bude ľava 3 dlhá. Ľava 3 dlhá. 20, prava 2 a hneď brzda retarder zprava. Prava 2, brzda retarder zprava hneď. Tu na, máš ho. Prava 2. Do ľavej 1:30. A pozor, tu je tá ľava 3 rýchla. Tu je tá ľava 3 rýchla. Bude prava 3 bordel. Prava 3 bordel. Do ľavej 5 dlhej. Ľava 5 dlhá. Tu na, ľava 5 dlhá. Ľava 5 dlhá. Do pravej 4 dlhej bordel. Prava 4 dlhá bordel. Tuna, prava bordel. 150. 150. Ľava 1:100. Ľava 1:100. A pozor, bude brzda retarder zprava. Vidíš ho. Brzda retarder. Pedál. 100. Prava 1 zavrie 2. 100. Prava 1 zavrie 2. A potom tam bude odboč na ľavú 4. Tu na ľava 4 odboč. Odboč ľava 4. Do pravej 6 za gumy. Do pravej 6 za gumy. 150. 150. Ľava 1 dlhá. Ľava 1 dlhá. Do pravej 1 cieľ. Ľava 1 dlhá, do pravej 1 cieľ. OK.